socka zlá. Jedno vyšňalého? Dobre, ideme. Teba nebereme, natáčaj odchod. Dobre. Dovi. Doľava. Doľava môžeš. Doprava. Kde je tu horolezecká skála taká? Taká? Horolezecká taká stena. Medzi hory musíte ísť. Tam? Úplne až na koniec hory. Nemyslím, že závora zavrieť. No. Mhm. Za závoru až? No, úplne až hore. Dobre, ďakujeme. No. Dobrý. Prosím vás, neviete, kde je tu nejaká horolezecká skála? Prosím? Horolezecká skála taká. Horolezecká skála? No, nalezenie. Ja vám neviem povedať, ja som tu není odtiaľ. Nie ste odtiaľ. No dobre, ďakujeme. Dovi. No zarastlo to vysňové. To je rovný.
We'll be right back.